Ráno raničko. Tak, dnes je presne tá situácia, keď ja si neštartujem od nás firmy, ale štartujem si od seba z domu. Včera, to bol štvrtok, dnes máme piatok. Ja som skončila jednou vykládkou u zákazníka, tu mám asi 40 minút k nám domov. A tak som volala dispečerovi, či ešte pre mňa niečo má, pretože ja som začínala ráno o 6. A to bolo nejak okolo 1:30 trebárs. A dispečer mi hovorí, je príliš teplo na to, by sme pracovali, poď domov, Feierabend. Fasa, hovorím si, to je paráda. Ja budem snáď dneska o 3:00 doma. Prišla som k nám domov na dvor. Otvorila som si vrata na návese, podklinovala som si, vytiahla som kartu, išla som si pre auto, zmeškaný hovor. Tak mu volám pánovi dispečerovi. Ja by som potrebovala, aby si mi išla naložiť ešte. No a začalo to od znova všetko. Takže kartu znova donútra, ale môžeš si zobrať kamión domov. Dobre. Pretože ja vlastne tým smerom teraz idem. Ja to mám cez barák. Tak som ešte včera bola naložiť. Ten náklad si neskôr ukážeme, pretože možno by sme si ďalej mohli dať tému náklady na kolieskach. Ja som mal včera nakladať ešte teda obaly, respektíve jednu časť. A ja to potom neskôr vysvetlím, to je teraz jedno. Skrátka proste, nechladí sa to, takže si tým môžem parkovať aj doma. Takže včera som mala voľno 3 minúty medzi výkonmi, hej. Nevadí. Dobre, ja si to tu idem odostrieť, idem sa prezliecť, nech nejdem takto k zákazníkovi. No jo, uvidíme, čo bude dnes, pretože dnes vyzerá, že sa vrátim zase prakticky k baráku po vykládke. Tu budem nakladať. A dneska budem tak Bern a okolie. To pôjdem zložiť a tam naložím a to poveziem k nám a potom uvidím, či mi ešte dá niečo naložiť. Dispečer na sobotu, či bude auto pracovať alebo nie. Keď nie, tak zase klasika vybrať chladničku, že áno. Bundy zobrať, oprať, prepotené. No jo, no. Tak nič, ja to tu idem doriešiť a prihlásim sa zase neskôr počas dňa. Tak, ja už mám aj zložené. To išlo celku rýchlo, oni na to fakt čakali. Na tie spotky, alebo teda na podlahy, ja neviem ani ako by som to nazvala. Ja približím, čo som to vlastne viezla. Hovorím, včera volal dispečer, že zákazník si na poslednú chvíľu objednal, že potrebujú nutne boden. Nie je to podlaha, ako máme doma, alebo takto si to prosíme predstavujte. Sú to obaly, ktoré sú rozložené a ja veziem práve tú spodnú časť s tými kolieskami, alebo teda som viezla. Hovorím, dám sa fotku. No, takže ja som to včera letela naložiť. Ešte som si hovorila, Pane Bože, tam idem nakladať, lebo ja som už vedela, že to budeme nakladať v takej hale, že sa to bude nakladať cez hranu návesu, to mne bolo všetko jasné. Ale ako dobre, ten pán, ktorý v tom sklade robí, tak my už sa poznáme, takže tiež ako sme taká zohratá dvojica, dá sa už povedať. Ale väčšinou teda ja tam vykladám, ja tam nakladať chodím málo kedy, ja tam väčšinou vykladám. No, tak hovorím, ja som včera doletela, oni presne taký istý odvar mali z toho, jak aj ja, tiež hovorí, áno, teraz mi volali, mi hovorí ten pán v tej kancelárii, tak povedali mi, že sa mi toho na náves vojde 45 miest. Tie miesta na návese, vlastne koľko toho zabera priestoru, to si vysvetlíme neskôr. No, ešte neposlúchalo ho zase počítač, takže ešte s tým sme sa tam trápili, teda ja som sa len prizerala, že sme ešte kecali s tým pánom, o ktorom som vedela, že mi to bude nakladať. No, prišla som do tej haly, tam bolo treba zacúvať až donútra, tam sa lámem do L-ka, tam nebolo ani často aj nejak fotiť alebo niečo a nie som si celkom istá, či by to bolo vidno aj na videu alebo tak. Skrátka proste tiež je to tam facka číha na každom rohu, buď to jednak sa cúva do tmy, ale je tam ako rezerva nejaká, ako cez tie vrata, to zase nie, že by nie, ale ako úplne veľkoryse to tiež nie je. Mala som jedno šťastie, že na druhej strane vlastne akoby oproti mne, keď som tam ja potrebovala manévrovať, tak tam nestal kamión, lebo tam taktiež je, neviem, či to je myslím druhá už firma, áno, to je druhá firma, tí jazdia HDR-ku, tak tam ten kamión nestal vtedy, takže to som mala jedno šťastie, ale takisto sprava, tam som mala striežku, kontajner, všetko takých tých mŕtvych uhlov, kde to proste ako ten šofér nevidí. Ale ako viem, že zase na toho pána skladníka sa môžem spoľahnúť, že ten ukazuje dobre.
Aspoň toto, pretože pozor, ani toto niekedy nie je výhra. Kolegyňa takto si myslím dvere poškodila. A chlapec sa prizerala, vôbec nič nepovedal. No nevadí. A ešte teda mala to s ním dohodnuté, že on bude pozerať, hej. No, a to som teraz zase sa dostala niekam, kam som nechcela. No, a ja som sa včera toho pána skladníka pýtala, že ako to nakladajú druhí šoféry. Ja som už spomínala v jednom videu, aby ste sa nehambili, keď ste si není istí, aby ste sa nehambili opýtať. Presne to isté som spravila včera aj ja. Pretože ono tie spodky, tie podlahy, keď sa vozia, tak oni, ak sú naukladané na sebe, tak oni sú širšie ako normálne, samozrejme. A ja kebyže to naložím zle, že by som si postavila hlavu, že si to budem nakladať po svojom, tam mohlo by sa ľahko stať, že by som toho naložila menej. A samozrejme, oni už to majú vyrátané tak, aby sme my toho brali čo najviac. Tak som sa spýtala, on mi povedal teda, ako sa to nakladá, super, tak sme to naložili, vyšlo to. Ja ešte som so sebou mala tú predeľovaciu stenu, ktorú mám dneska teda so sebou úplne zbytočne, pretože ja som včera mala už pripravenú túru, že pôjdem zase to kuracie mäso, to chladené. Takže ja som si ju nechala na návese a do toho mi zavolal vlastne dispečer, že honem. Takže ja sa ešte dneska ťahám s tým Trendwandom, ale nevadí. No hovorím, naložili sme to, zaistila som to, prišla som domov, odparkovala som, mala som fire event. Dneska výkladka super, už ma čakali. Ja som sa tam teda volala. Ja som im teda volala ešte pre istotu včera večer, že ako to celé bude, či tam už niekto ráno o 6. Oni, že áno, že myslím, že o 4. dokonca mi hovorili. Dneska ráno som si zavolala, povedali mi rampu 99, doletel som tam, už mali otvorené vrata. Takže oni to fakt čakali. No a zložili sme to, išlo to dobre, až na dočakávania, pretože ono, je to na tých kolieskách, to si povieme neskôr, že takéto náklady on to veľmi rado prevracia. To je takéto, že keď to chcete niekam dostať, tak nie, to sa bude zasekávať a keď chcete, aby to niekde stálo a čakalo, tak ausgerechnet sa to vyberie na vandrovku, sa to niekde odroluje. No, tak sme to dneska ráno teda zložili, ja som pánovi nechala papier, ja som si nechala podpísať to môžeme Gutek, taký ten počítač, niečo medzi telefónom, počítačom a Tamagotchi, ja neviem ani ako by som to nazvala po slovensky. No a ja mám teraz termín na nakládku o 9. Ja tu mám odtiaľ to hovorím 16 minút, ale ja musím počkať do 7, aby som sa tam zavolala, pretože ten dvor je tam strašne maličký. A taktiež sa môže stať, že čakajú kamión predo mnou a že aj ten môj tovar je za nejakým tovarom, ktorý musia najskôr naložiť niekomu inému. Takže ja kebyže tam prídem brzo a zbytočne, tak ja tam nemám kde stať a skomplikovala by som tým život všetkým, včetne seba samej. Takže ja som teraz na parkovisku za Bernom, smerom na Zurich, my tu tomu hovoríme kebabáreň. A vlastne som prešla cez to veľké parkovisko Grauholz, teda okolo neho som prefrčala a išla som sem, tu sú toalety zadarmo. A samozrejme my sme v práci, takže každá kačka dobrá, čo sa ušetrí, že áno. No a hovorím, pôjdem si zavolať a uvidím, čo mi povedia a pôjdem si naložiť. A ja už asi viem, čo budem nakladať. Bude to zhruba to, čo som tam nakladala posledne. Palety, ktoré majú okolo do 300 kg, viac nemajú, si myslím. A mám počítač žiadané nejakých 10 tón celková toho nákladu. Takže to bude 33 paliet, 10 tón by to malo byť celé. Či je to s tými paletami alebo bez, to ja teraz neviem posúdiť. Akurát minule som takto to nakladala a hútala som si, kam pôjdem, teda kade pôjdem k tomu zákazníkovi na tú výkladku. Pretože je krásna cesta po takých tých, tu sa zase ukazuje tá moja slabosť pre také tie cyklostezky s kamionom, ale ten náklad nemal takú tú povahu. Nemyslela som si, že by mohol vydržať také tie kruhové objazdy a zákruty a to. Tak som si hovorila, no poďte moja pekná na diaľnicu. A táde pofičíme rovno po diaľnici. Čo najmenej kruhových objazdov a zákrut a takéto. Pretože videla som, že ten náklad na tých paletách nie je až taký stabilný. Že jednoducho tam, keď si do toho drcnem ramenom svojou váhou a vidím, že ono sa to zatvári, takže ako nechaj ma, tak si poviem, no tak ja ťa radšej nechám a dávam na to pozor. Pretože takto, ja viem zaistiť tú paletu, ale pokiaľ ten tovar na nej je poukladaný a obviazaný treba s tou fóliou tak, že sa vie pohnúť a ešte na tých paletách nie je až do krajov. Je to akoby, že po obvode je vidno tú paletu samotnú, tú europaletu.
tak to je trošku na figu, pretože vlastne ani tie palety o seba sa nevedia oprieť a ja kebyže s tým nákladom moc letím alebo s ním nejak divočím a brzda, plyn a zákruty a kruhové objazdy by som to brala tak svižne, tak mohlo by sa stať, že aby som prišla na vykládku a oni by boli tak, jak šikmá väža v Pize a toto úplne ako človek nechce. Takže, ja to asi budem musieť brať zase po tej diaľnici. No nič, už bude za chvíľku 7, tak ja sa tam idem zavolať a my sa vidíme neskôr. Som si to zle pamätala, zákazník bol až od 7:30. Ale teda ja som sa tam o tej 7:30 dovolala, povedala som im, že mám termín na nakládku u nich o 9:00, ale že by som tam eventuálne mohla byť za 16 až 20 minút a či majú o to záujem, či by im to pasovalo. No a pán v sklade mi hovorí, že nie, pretože tam majú druhý kamión na dvore. Ako Baba Vanga hadr. Ja som to normálne tušila v kostiach, hovorila som si, nechod tam, nehrab sa tam, nebude to dobré. Bolo tak. Takže ja som vlastne dostala na tom parkovisku a zapla som si prestávku. Hovorím si, idem sa nájsť. Pretože ja som ryba a ryba, keď nevie, čo má robiť, hej, keď sa bije hlava so srdcom, tak zvíťazí žalúdok. Môžem potvrdiť, je to pravda. Takže ja som sa najedla, hovorím si, čo budem robiť ďalej. A keďže bolo ešte tak príjemne vonku, nejakých 19,5 stupňa, hovorím si, než začne piecť, tak ja si oddychnem, tak som sa hodila o madrac. A ešte mi volal dispečer, že teda čo, jak sa mám, jak to ide a tak tiež som mu povedala, hovorím, počúvam a tak. Ja som chcela ísť nakladať, nedá sa, dobre. Hovorím, no tak keď to naložíš, chod to zložiť, a odtiaľ sa nikam neponáhľaj, ja sa ti ozvem. A bola ešte nejaká možnosť, že by mi asi dali niečo iné. Tak sme sa tak dohodli. Za chvíľku, za pol hodinu, bola druhý dispečer. Čisto teoreticky nemôžeme tam ísť naložiť pre 9:00. A hovorím, nie, ja som im tam volala, majú tam kamión. Ale ako to bolo 8:20, 8:19, keď mi volal. A že keby som ti dal niečo iné, hovorím, tak daj. Tak mi hovorí, tak pôjdeš naložiť smerom ako k nám na firmu, ale ono je to kúsok ešte za nami tá nakladka. Naložíš tam a pôjdeš s tým do Aklenc, to je ako smer Lozan. No dobre, tak idem. Tak som vypla prestávku, mala som vyššie hodiny, takže super. Išla som na nakládku, termín na nakládku bolo 10. Ešte mi dispečer hovorí, nemusí sa nejak ponáhľať. Takže ale čakať môžem vždy. Tak som si volala vlastne tam do toho skladu, hovorím tak a tak, keď tam budem, tak za 15 minút, to vychádzalo okolo 9:00. On mi hovorí, áno jasné, daj si to na rampu 64, teraz je obsadená, jak sa uvoľní, tak si tam nacúvaj a budeš nakladať, čo ti budú voziť. Zase išla som nakladať tie roly, o čom som hovorila, že naklady na kolieskách by sme si mohli spraviť video. Jo? Takže už som začala zbierať materiál dnes, aspoň na to bolo dobré. No, ja som tam prifrčala, bolo nejakých 9:01, pár minútiek som postala, pretože tam niekto manevroval na rampu. Tak vlastne mňa blokovali druhé kamióny, pretože tí museli na mňa počkať, než odfrčia. Dobre, dala som to na rampu, naložené sme to mali pomerne za chvíľu, dalo by sa povedať. Na to, že ten tovar nebol hotový všetok, tak vlastne oni mi to priebežne vozili a ja som to nakladala, takže išlo to fakt pekne. No. Zatvorila som to, odfrčala som odtiaľ, bolo nejakých 3:45, nejak pred 10:00. Ja som o 10:00 mala teprve ísť nakladať, ja už som mala naložené a odišla som odtiaľ. Tak som to zobrala cez firmu, natankovala som, pretože Baba Vanga. Ja si hovorím, jasné, ja pôjdem teraz do Aklenc, zložím, naložím, potom pôjdem naspäť, tam, kde som nakladala, tam pôjdem vyložiť. Ja budem musieť ísť cez Bern a my vieme už také tie miesta, kde to zadrháva. Ešte je piatok po obede. To bude 15, jak vymalovaná, si ja myslím. A ja, keď u toho zákazníka zložím, je ešte možné, že mne dajú naložiť pre niekoho na zajtra, pre nejakého kolegu alebo pre kolegyňu. A ja potom nenatankujem, no ten alebo tá kolegyňa, keď prídu, tak tí budú mať veľkú radosť, jo. Tak som si ešte natankovala. No a dofrčala som sem na vykládku, mám vyložené, nahlásila som sa na nakládku a teraz akorát sa pozerám, že mi prišla správa. Tak si to idem mrknúť, kedy budem nakladať. Či ešte budem robiť ďalej prestávku, alebo či teda idem naložiť a spravím ďalšiu tú polhodinovú prestávku po ceste. Myslím, že teraz by som nejakých 15 minút už mohla mať otočených.
No a teda uvidíme, ako to ešte dnes pôjde. Takže hovorím, idem pozrieť správu, možno už budem môcť nakladať, uvidíme. Teraz to budete mať aj so žabou z Trenčianskych Teplíc, s mojim milovaným uteračikom. Tak, ja som si išla naložiť tie obaly. To bolo vzhľadom k situácii celkom rýchle. Ja som nenakladala tie doppleroly, ako som mala určené. Pani mi hovorí, že budem nakladať roly s bedničkami, čo tiež úplne neklaplo, pretože ich nemali dosť. Takže vo finále to bol myšunk. Nevadí, mám to naložené. Prezliekla som sa, pretože tam bolo také teplo v tej hale, ja som bola splavená, jak do stihu ako byla. No a teraz stojím na parkovisku v Autohofe z Lausanne smerom na Bern, Estavayer, Lelac. Dorobím prestávku a idem na vykládku, frčím. No a ešte som to kontrolovala, jak som vyletela z toho Aclens. Žiadne zdržanie, držalo. Odrazu, že 10 minút, 11 zdržanie mi ukazoval radar. A na takom dosť nezvyčajnom mieste, viac menej už akoby pri nás. A zaseklo sa to na 48 minútach. Tak som zvedavá, čo z tohto bude, čo z tohoto vznikne. Také takto budem obchádzať, ale nevadí, tam to v celku poznám, takže to by malo klapnúť, keby náhodou. Keď sa to dovtedy nerozplynie alebo nerozpustí, tak si s tým nejako poradím. No jo, no. Tak, a koniec týždňa trojdňového môjho. No, ja som cestou na vykládku mala mať kolónu. Neviem, či tá navigácia blbla, alebo čo. Pre istotu som to obchádzala, nebola som jediná. Za mnou išiel ešte jeden malý kamión od nás. No, volal mi pán dispečer, hovorí, že kamión iba vyložiť, žiadne prednaloženie na zajtra, takže auto zajtra stojí, asi. No a pre mňa to znamená, že ešte budem vypratovať chladničku, vypnem ju. Už som si upratala, trochu prachu som to zotrela. Umývať nejdem, máme teraz stopku s umývaním, pretože sú veľké horúčavy. No a kartu už som si vybrala, tak i tak. Tu som si vybrala, poučená, že áno. Papiere, to som si volala, pretože vlastne žiadne nemám. Hodiny, to je klasika na budúci týždeň, teraz som odozdávala včera z minulého týždňa, že áno, mali radosť. Kartu som si bola dať načítať. No a pondelok, na pondelok už prácu mám. To bude brzo, to bude hodne brzo. Takže tak. Takže za mňa koniec týždňa, ja sa s vami lúčim a zase keď bude niečo zaujímavé, tak ja sa o to zase podelím. Čau, čau!